Ahojte, Mišo Reiter, magazín Touchit a Xiaomi a Redmi. V tomto videu vám ukážem dva telefóny, ale pozrieme sa na ne trošku inak a poviem vám, prečo používam Xiaomi 11 Lite 5G NE a nepoužívam teraz Redmi Note 10 Pro, hoci tento má väčšiu baterku aj väčší displej. Toto video by som chcel koncipovať trošku inak a určite vám nechcem teraz nejako veľmi radiť, že čo si máte kúpiť. Sú tu dva telefóny, máme tu Redmi Note 10 Pro a Xiaomi 11 Lite 5G NE. Pre Boha, to je strašne dlhý názov. Toto som sa musel chvíľu učiť. S úctou beriem to, že vy sami sa rozhodnete, čo bude pre vás lepšie a poznáte sa, takže poznáte svoje priority. Chcel by som tieto dva telefóny porovnať trošku inak a ono je to naozaj cítiť, keď ich držím v ruke. Ten Redmi Note 10 Pro je to naozaj, je to ťažký telefón, on má skoro 200 gramov. A tento telefón má zhruba o nejakých 40 gramov menej, to Xiaomi, a je to cítiť, je to perfektný, tenučký telefón. Podľa výrobcu má teda 6,81 mm hrúbku. Ja teda nie som si celkom istý, či dokážete rozoznať hrúbku v stotine mm. Ale dobre, berieme to, ako to určuje výrobca. A tento telefón je trošku hrubší, ale to je dané aj tým, že má tú 5020 mAh batériu. Čiže v podstate toto je naozaj taký favorit, že máte tú veľkú batériu, je tu aj väčší displej, ale otázka je teraz, že prečo ja vlastne už zhruba 2 mesiace používam práve toto Xiaomi, ktoré má menšiu batériu, je tenšie a dajme tomu, že aj menej vydrží, ale je to neuveriteľne ľahúčký telefón. To je normálne, ako keby ste sa vracali späť v čase a preto som si tento telefón obľúbil. Možno, že niekto pôjde naozaj na nejaké parametre, ja neviem, taký musí byť fotoaparát a takéto veci, ale ja zistujem, že akože výrobcovia to neradi počujú, ale že či už fotíte pri 108 megapixeloch alebo pri 64, verte mi, nemáte šancu to reálne spoznať. Jediné, čo potom ja robím, je to, že všetky fotografie zmenšujem v zonery, pretože jedna fotka má potom 7 mega, druhá má 5, ďalšia 4, to je proste strašne veľa. Takže aj tak sa dostanem k tomu, že síce veľkolepo fotím, plním pamäťovú kartu alebo internú pamäť a nakoniec tie fotografie v počítači aj tak zmenšujem. Čiže to je môj taký subjektívny pohľad. Keďže Xiaomi má ako papierovo horší fotoaparát, ale nemyslím si, že by to bolo aj v realite. No, keď sa na to pozriem možno z toho takého môjho pohľadu a čisto z tej praxe, ktorú ja zažívam, tak nebavíme sa tu možno o nejakých špecifických prípadoch vysokohorský vodca alebo proste niekto, kto samozrejme toto by asi potom nemal vo vrecku a kúpil by si nejaký kat alebo niečo iné. Tu ide o to, že ja som používal toto Redmi a ten telefón. Takže bolo to také, no týždeň som si zvykal na to, že koľko, ale je to ťažké. Alebo keď pozerám v posteli Netflix, tak ten telefón proste tých 200 gramov to pocítite. Nedá sa povedať, že nie. Na druhú stranu, potom keď prišiel na test Xiaomi 11 v lightovej verzii, tak to bol zrazu telefón, ktorý bol tenučký. Prvá moja obava bola, či teda vydrží ten jeden deň, lebo už všetci to poznáme, tie procesory sú tak výkonné a tá batéria, ktorú tam výrobcovia dávajú a chvália sa, že tam je 5000 batéria, no oni veľakrát ani nemajú na výber, pretože sú tie čipy sú tak výkonné, že tá baterka to musí utiahnuť na celý deň, niekedy aj na 2 dni. Moje skúsenosti sú také. Redmi Note 10 vám vie vydržať, ja nechcem povedať 2 dní, to používajú výrobcovia vo svojich katalógoch. Ten deň a pol to máte naozaj také, že ráno to nabijete a na druhý deň už teda okolo obeda si poviete, no idem to nabiť, lebo potom neviem, či o druhej sa mi podarí to nabíjať. Čiže to sú také bežné use case scenarios, ako sa tomu po slovensky hovorí. Čiže za mňa potom tá voľba a ten prechod na tenší telefón a vzbudzoval také obavy, že toto bude musieť asi nabíjať častejšie. A tým, že som možno, že to chcel vyskúšať, že kedy mi teda klesne nejaká tá kapacita na 20% alebo na 30%, tak nenosil som powerbanku. Chcel som jednoducho vedieť, že dobre, teraz nemám možnosť ten telefón nabiť. No a čuduj sa svete, svet sa začudoval. Ten telefón vydrží naozaj celý deň a dokonca Xiaomi tým, že niekedy možno až príliš killuje procesy, nehovorím, že by vám prestali chodiť notifikácie, ale niekedy tie apky treba zobudiť a ak niektoré nepoužívate viac dní, tak ich naozaj treba manuálne zapnúť, čo je absolútne normálne, robia to všetci, robí to Samsung.
Skrátka ide o to, že ten telefón si udrží svoju kapacitu batérie. Nestane sa vám to, že ak tu máte 30%, tak sa ráno zobudíte a máte 11 len preto, lebo sa dvakrát zasvietil displej, potom ten telefón si začal niečo kontrolovať. Ak máte večer 30%, ráno tu budete mať 28 bezpečne. Ak telefón teda naozaj nebudete v noci nejako používať, alebo vám tam zrazu nebude vypisovať kde kto a bude sa rozsvecovať displej a bude nejako v pohotovosti. Čiže toto sú také reálne skúsenosti a ja som zistil, čo hovorí trošku v neprospech tohto Redmi, že ja vlastne ani nepotrebujem takto hrubý telefón s veľkou batériou. Teraz sa nebavíme o tých ostatných parametroch. Chcel som to len porovnať z toho pohľadu, že či naozaj potrebuje dneska človek veľkú baterku. A ja si myslím, že nie. A tento telefón, to Xiaomi 11, to je naozaj, je to úžasne pohodlné. Ale s jedným dodatkom. Nesmiete to dať do toho plastového obalu, čo výrobca teda, oceňujem tento krok, ale dáva to do balenia. Ja ho mám doma na polici a tam je mu asi najlepšie. Ja som proste chcel si zachovať tú tenkosť toho telefónu a v praxi je to super. Zmestí sa vám do gaci, teda zmestí sa vám do vrecka, do rifli, takže vlastne môžete, nechcem povedať, že môžete ho dať kdekoľvek, ale naozaj, akože kto neverí, toto si treba vyskúšať, lebo dneska je taká móda urobiť obrovský telefón a dať tam na, neviem, aj 6000 mAh batériu. Stále hovorím, kto možno, že veľa cestuje a nechce to stále nabíjať a chce mať tú istotu a veľa pozerá filmy, kľudne nech ide do tohto telefónu. Ja by som si kúpil už je to len Xiaomi 11 Lite, lebo je tenký, je ľahučký, naozaj vydrží celý deň. Už sa mi stalo, že on by vydržal aj deň a pol, keby som veľmi chcel súťažiť a chcel to vyskúšať a pritom sa veľmi neobmedzoval. Takže za mňa je toto proste krok vpred voči Xiaomi a myslím si, že výrobcovia by sa mohli inšpirovať a namiesto toho, aby stále robili nejaké obrie telefóny a na budúci rok možno, že bude štandard 6000 mAh batéria, čo už je nonsens, proste budeme nosiť stále hrubšie telefóny, tak myslím si, že optimalizácia toho softveru, ako to má Mi 11, respektíve Xiaomi 11, musím si zvyknúť na tie názvy, oni to v 11. sérii vypustili to slovo Mi, tak myslím si, že toto sa podarilo. Dobre, poďme to nejako asi ukončiť. Toto bol môj pohľad na tie telefóny. Ja som oba vyskúšal. Základom bolo, že som používal naozaj Redmi Note 10 Pro niekoľko mesiacov tento telefón. Je dobrý, veľký, ale je trošku hrubý, no extra ťažký. Proste 200 gramov, mne sa zdá veľa. Veľa sa mi to zdá, najmä vtedy, keď dostanete do ruky Xiaomi 11 Lite, kedy zistíte, že to je proste kolibričí telefón. Vydrží podľa mňa takmer rovnako dlho. Viem, že tie baterky nemôžu spolu superiť, ale osobne sa prihováram za tento tenší telefón. Používam ho už teda nejaké 2 mesiace, ako som spomínal. Netreba vás veľa presviečať, že či to, čo ja hovorím, je konzistentné, pretože ak som z takéhoto telefónu, ktorý je, nechcem povedať, vo všetkom lepšie, ešte aj tú kapacitu batérie má lepšiu, prešiel na takýto telefón, tak sakramentsky tam nejaký dôvod bol. Všetko podstatné o týchto telefónoch si môžete prečítať na našom webe. Mali sme aj nejaké videorecenzie, ja tie odkazy doplním do popisu pod videom, takže tam ich teraz nájdete. A keby som na niečo zabudol, alebo by vás niečo konkrétne zaujímalo, či už o Redmi Note 10 Pro alebo Xiaomi 11 Lite 5G NE, tak mi dajte vedieť do komentára. Nezabudnite, ak sa vám video páčilo, budem rád za like, odoberajte náš kanál a teším sa niekedy na budúce. Ahojte. We'll be right back.